Viete, ako podať prvú pomoc pri úraze hlavy? Ak spozorujete po úraze hlavy u seba alebo príbuzného stratu vedomia, hoci len krátkodobú, nevoľnosť, zvracanie, zmetenosť, nerovnakú veľkosť dreničiek, krče, krvácanie z nosa alebo uší, slabosť končatín alebo iné abnormality oproti bežnému stavu, zachovajte rozvážnosť. Najprv sa uistite, že prostredie je bezpečné. Pokiaľ je prítomné krvácanie, zastavte ho, ako sme si už v minulosti ukázali, a bezodkladne vyhľadajte lekárskú pomoc. Pokiaľ osoba upadla do bezvedomia, ale dýcha, uložte ju do stabilizovanej polohy a počkajte na privolanú záchrannú zdravotnú službu. Pokiaľ nedýcha ani po spriechodnení dýchacích ciest, začnite vykonávať KPR-ku. Úraz hlavy môže vyzerať nenápadne, ale skrýva vážne riziká. Obyčajný pád alebo úder nemusí znamenať komplikácie, ale tiež môže znamenať otras mozgu alebo vnútromozgové krvácanie. Ak nie sú prítomné žiadne z vymenovaných príznakov a rozhodneme sa príbuzného ponechať doma, je dôležité si možné abnormality všímať a príbuzného odsledovať minimálne 24 hodín po úraze.